Ahojte, tu je Lukáš Piperek a dnes sa pozrieme na otázku, čo všetko musíme spraviť preto, aby sme boli šťastní. A využijeme na to ako metaforu film, ktorý sa volá Ready Player One. Možno ste ho niektorí z vás videli. Film sa odohráva v roku 2044. Ľudstvo čelí klimatickej kríze, ekologickej kríze, energetickej kríze. Takže väčšina ľudí žije na pokraji chudoby, ale zároveň drvivá väčšina ľudstva trávi svoj čas vo virtuálnej hre s názvom Oasis, takže nasadia si okuliare a zrazu vstúpia do virtuálnej reality. No a jedného dňa obletí celý svet správa, že James Halliday ako zakladateľ a tvorca tejto hry zomrel, ale rozhodol sa po sebe zanechať celé svoje dedičstvo. A to jeho dedičstvo, ktoré je miliardové, získa ten, ktorý v hre Oasis ako prvý nájde zlaté vajce, ku ktorému vedú 3 kľúče, ktoré musíte získať splnením 3 úloh. Nepôjdeme na všetky 3 úlohy, ale pozrieme sa na tú prvú. Prvou úlohou je dostať sa do cieľa automobilových pretekov ako prvý. A okrem toho teda, že tam musíte čeliť svojim súperom, tak musíte čeliť aj iným nástrahám ako Tyrannosaurus Rex alebo King Kong, ktorý je na konci a práve ten robí najväčšie problémy, lebo tesne pred cieľom sa vždy objaví a hoci ste prvý, tak vás do cieľa nepustí. Ľudia skúšali rôzne stratégie, skúšali tímovú spoluprácu, skúšali agresivitu, lepšie autá s lepšími schopnosťami, rôzne bonusy, nerobili čokoľvek, nič nefungovalo. Až jedného dňa sa Wade Watts, ako jedna z hlavných postav, rozhodla, že namiesto toho, aby na štarte sa posunul dopredu, tak začal cúvať. A v tom sa otvorila brána, on sa ocitol v cieli a získal prvý kľúč. Prečo o tom rozprávam a ako to súvisí s hľadaním šťastia? My sme veľmi dobre trénovaní na to, aby sme stále niečo hľadali. Aby sme išli za tým svojim zlatým vajcom v podobe šťastia, spokojnosti a pocitu toho, že nám nič nechýba. A sme v tom tak dobre vytrénovaní, že veľakrát ani nevidíme inú možnosť, že by to mohlo byť inak. Takže tiež sa vybavujeme rôznymi schopnosťami, hľadáme rôzne bonusy, ktoré nás môžu dostať do toho cieľa. Ale možno je tu ešte iná cesta a to je namiesto toho, aby sme išli dopredu, tak skôr zastavili a položili si otázku, aké to je pre vás, keď prestanete svoje šťastie hľadať. Keď si naozaj dovolíte zastaviť, keď nemáte potrebu mať viac alebo mať niečo iné. Pretože toto spomalenie nám dáva možnosť rozpoznať, že keď nič nehľadám, tak mi ani nič nechýba. Čo je obrovský paradox, že práve to hľadanie vytvára pocit nedostatku, vytvára pocit, že nám niečo chýba. Ale v momente, keď prestaneme hľadať, tak si dávame šancu rozpoznať, že ten dostatok, tá bezchybnosť, tá úplnosť, to šťastie je tu už prítomné. Takže taký malý experiment pre vás a vyskúšanie. Verím, že to dávalo zmysel a ak si myslíte, že by to mohlo pomôcť aj niekomu ďalšiemu, tak bude skvelé, keď to budete zdieľať. Ahojte!